Stredoveké hrady pôsobili navonok mohutne a bezpečne, no vo vnútri to boli často chladné a nehostinné priestory. Hrubé kamenné múry síce chránili pred vetrom a nepriateľmi, no udržať v nich teplo bolo takmer nemožné. V tomto videu sa pozrieme na to, ako ľudia prežívali mrazivé noci na stredovekých hradoch, aké mali zdroje tepla, ako sa obliekali, kde spávali a aké techniky používali, aby v zime nezamrzli. Hrady boli pevnosti, nie komfortné domovy. Hrubé kamenné múry, ktoré tak dobre odolávali útokom, mali aj nevýhodu. V zime sa premenili na obrovské chladiče. Kameň totiž zadržiava chlad a veľmi pomaly sa zohrieva. To znamenalo, že počas zimných mesiacov bolo vo väčšine miestností chladnejšie než vonku. Vnútorná teplota sa často držala len pár stupňov nad nulou. Hlavným zdrojom tepla bol oheň. V starších hradoch sa používalo jednoduché otvorené ohnisko uprostred hlavnej sály, pričom dym stúpal priamo k otvoru v strope. Až v neskoršom stredoveku sa začali objavovať krby zabudované do múrov s komínmi, ktoré odvádzali dym a zároveň umožnili efektívnejšie vykurovanie. No aj tak vykúrili len priestor priamo pred sebou. Rohy miestnosti zostávali studené. Postupne sa rozšírili kachľové pece. V strednej Európe, vrátane územia dnešného Slovenska, sa v 14. a 15. storočí začali využívať keramické kachle, ktoré nielenže vydávali teplo, ale ho aj akumulovali. Vykurovanie však zostávalo namáhavé. Kúriť sa muselo často a drevo bolo cenné. V niektorých prípadoch sa využíval aj systém hypokaustu, vykurovacie kanály pod podlahou, no to bol luxus dostupný len na vybraných hradoch, ako napríklad v Malborku. Spánok bol dôležitou stratégiou pre udržanie tepla. Ľudia spávali v skupinách, blízko seba. Spoločné spanie slúžilo nielen na úsporu priestoru, ale aj na zdieľanie telesného tepla. Služobníctvo neraz prespávalo priamo na podlahe alebo laviciach v blízkosti krbu, zabalené do vlnenej prikryvky alebo kabáta. Šľachta mala k dispozícii samostatné komnaty, no ani tie neboli výrazne teplejšie. Preto spávali v posteliach s baldachínom a hustými závesmi, ktoré zadržiavali teplý vzduch. Periny bývali plnené perím alebo ovčou vlnou a pod nimi sa spalo aj v niekoľkých vrstvách oblečenia. Odev bol ďalšou kľúčovou ochranou pred chladom. Obyvatelia hradov nosili viacero vrstiev, spodné plátené košele, vlnené tuniky, plášte, kapucne a často aj rukavice. Vlna bola základným materiálom, pretože dobre izoluje, aj keď je mierne vlhká. V zime sa používali aj kožušiny, buď z oviec, alebo z lesnej zvery. Tie boli drahé a preto boli znakom spoločenského postavenia. Denný život sa sústreďoval v miestnostiach, kde sa dalo aspoň trochu ohriať. Hlavná sála, kde horel oheň, slúžila ako spoločenský aj pracovný priestor. V studených mesiacoch sa množstvo bežných činností, šitie, príprava jedla, opravy, sústreďovalo práve tam. Ranné vstávanie bolo obzvlášť nepríjemné. Obliecť sa do studeného oblečenia, obuť si kožené topánky a výjsť do ešte chladnejšej chodby si vyžadovalo disciplínu. V noci sa život výrazne spomalil. Bez umelého osvetlenia a s postupne vyhasínajúcimi ohniskami sa obyvatelia hradov uchýlili do postelí skoro po západe slnka. Šetriť drevom a teplom bolo bežné. Kúrenie počas celej noci nebolo vždy možné. V mnohých prípadoch sa oheň pred spaním len priškrtil a ráno opäť rozfúkal. V chladných izbách sa preto často tvorili námrazy na stenách a oknách. Život na hrade v zime bol o adaptácii a zvyku. Nešlo o pohodlie, ale o prežitie. Ľudia si zvykli na chlad, budovali si odolnosť a prispôsobovali svoj režim ročným obdobiam. Hoci z dnešného pohľadu sa to môže zdať nepredstaviteľné, pre stredovekého človeka to bola bežná súčasť života a často nemal na výber. Aj napriek tomu, že sa ľudia snažili čo najviac udržať teplo,
Stredoveké noci na hradoch boli často nepríjemne chladné. V týchto podmienkach zohrávala dôležitú úlohu denná rutina a príprava na noc. Ľudia si zvykli znížiť aktivitu po západe slnka, jednak kvôli tme, ale aj preto, aby znížili spotrebu paliva. Oheň sa prikladal posledný krát večer a keď začal dohorievať, už sa nezapálil na novo. Drevo bolo vzácne. To znamenalo, že väčšina noci prebiehala bez aktívneho kúrenia. Preto bola dôležitá príprava na spánok. Postele neboli iba miestom na oddych, ale doslova útočiskom pred zimou. Často mali hrubé závesy z vlny alebo ľanu, ktoré sa zatiahli po všetkých stranách a vytvorili malý uzavretý priestor, kde sa teplo držalo dlhšie. Spáči si na noc obliekli všetko, čo mali. Spalo sa v košeliach, nohaviciach, plášťoch aj ponožkách, ak boli k dispozícii. Niektorí si dokonca navliekli kapucne či čiapky. Strata tepla cez hlavu bola citeľná. Námraza na stenách a podlahe nebola výnimočná. Ráno sa často prebúdzať do miestnosti, kde dých kondenzoval na kameni, nebolo nič nezvyčajné. Preto sa spánok posúval čo najbližšie ku zdrojom tepla, k peciam, krbom, alebo hoci aj k zvieratám. V niektorých hradných kuchyniach spávali pomocníci v blízkosti sporáka alebo v sklade dreva. Takto sa dalo zachytiť aj posledné zvyškové teplo zo dňa. Zaujímavým zvykom, ktorý sa spomína aj v niektorých kronikách, bolo zahrievanie postele pred spaním. V bohatších domácnostiach sa používali kovové nádoby, bed warmers, ktoré sa naplnili žeravými uhlíkmi a vložili pod perinu. Po niekoľkých minútach sa vybrali a posteľ bola aspoň čiastočne vyhriata. Chudobnejšie vrstvy si museli vystačiť s ohriatými kameňmi alebo fľašami s horúcou vodou, ak mali prístup k dostatku paliva. Vstávanie bolo azda najťažšou časťou dňa. Hneď po prebudení čakala ľudí studená podlaha, ešte chladnejší vzduch a často aj zamrznutá voda. Každodenné úlohy začínali skoro, no predtým bolo potrebné znovu rozložiť oheň, niekedy pomocou zvyšných uhlíkov zo včera, inokedy úplne na novo. Ak sa oheň nepodarilo hneď zapáliť, celá domácnosť musela znášať chlad ešte dlhšie. Preto boli miestnosti, kde sa udržiavalo teplo, centrom hradného života. Kuchyňa, hlavná sieň alebo remeselné dielne sa využívali počas dňa na maximum. Ľudia sa zhromažďovali tam, kde sa varilo, pieklo alebo pracovalo s kovom. Oheň sa stal nielen nevyhnutnosťou, ale aj miestom spoločenského kontaktu. V zime bol oheň srdcom hradu. Spánkový režim sa prispôsoboval sezóne. Počas najchladnejších mesiacov sa deň prirodzene skracoval. Ľudia išli spať skôr a vstávali neskôr. Využívali tak maximum denného svetla a minimalizovali čas, ktorý museli tráviť v nevyhriatej tme. V noci sa len výnimočne pohybovalo po hrade. Väčšina dverí sa zatvárala ešte pred zotmením, aby sa udržal aspoň zvyšok tepla. Zima však nebola len fyzickou skúškou, ale aj psychickou. Život v chladných a tmavých priestoroch mal vplyv na náladu a zdravie. Ľudia boli častejšie chorí, unavení a podráždení. Preto si v období zimy často krátili večery rozprávaním príbehov, spevom, spoločným šitím alebo jednoduchými hrami. Nie len kvôli zábave, ale aj pre udržanie morálky. Niektoré hradné priestory sa na zimu úplne prestali využívať. Nevykurované miestnosti, ako strážne veže alebo hosťovské komnaty, zostávali prázdne až do jary. V hradoch, kde nebolo možné vykúriť všetky časti, sa život sústredil len na jedno alebo dve poschodia. Obytná časť sa počas zimy doslova zmenšila. Napokon prežitie mrazivej noci v stredovekom hrade nebolo otázkou komfortu, ale dôvtipu a zvykov. Každý malý únik tepla sa využil. Každý odev, každá prikryvka, každé telo, všetko malo svoj význam. V čase, keď sa nedalo spoľahnúť na technológie, bola najväčšou výhodou schopnosť prispôsobiť sa, a to ľudia stredoveku ovládali dokonale.
V zime sa hradný život presúval do menších, tepelne výhodnejších priestorov. Niektoré časti sa prestali používať úplne, iné sa obmedzili na minimum. Hrubé drevené dvere sa zaisťovali pevnými západkami a trhliny sa ucpávali handrami či machom, aby sa čo najviac znížilo prúdenie studeného vzduchu. Okienka boli bežne bez skla, chránené len drevenými okenicami alebo koženými závesmi. V zime sa často úplne zatvárali. Niektoré hradné kuchyne alebo spálne mali dočasné prekrytie okien napnutým voskovaným plátnom alebo rohovinou, ktorá prepúšťala svetlo, ale zadržiavala vietor. Hoci sa tým znížila viditeľnosť, pomohlo to výrazne obmedziť prievany. Pri dlhých zimných nociach bola táto forma izolácie nevyhnutná. Podlahy zohrávali samostatnú úlohu v udržiavaní alebo strate tepla. Kameň bol v zime ľadový, preto sa niektoré miestnosti vystelali slamou alebo tkaninami. Na noc sa v miestnostiach, kde sa spalo, rozprestierali kožušiny, tkané koberce či vrstvy plachiet. V šľachtických komnatách to mohli byť dokonca ručne tkané koberce, ktoré mali nielen izolačnú, ale aj reprezentatívnu funkciu. V jednoduchších priestoroch postačila slama či suché listie, ktoré sa v zime menilo častejšie kvôli vlhkosti. Veľmi dôležité bolo aj umiestnenie samotnej spálne. V niektorých hradoch sa nočný oddych presúval do menších miestností s hrubšími múrmi a jedným vstupom, ktoré sa dali jednoduchšie vykúriť. V priestoroch bez okien bolo menej prievanu a stabilnejšia teplota. Niektoré komnaty dokonca boli zámerne stavané v južnej časti hradu, kde cez deň dopadalo najviac slnečného svetla. Aj niekoľko hodín priameho osvetlenia mohlo cez kamenné múry mierne zvýšiť vnútornú teplotu. Zaujímavý prvok sa objavuje aj pri rozmiestnení postelí. Tie neboli len proti stenám. Často sa umiestňovali do rohov miestností alebo bližšie k priečkam, ktoré zadržiavali vietor. V šľachtických izbách sa postele niekedy stavali pod výklenky s oblúkmi, ktoré vytvárali dojem výklenku podobného malej izbe v izbe, takzvanej alkove. Tento architektonický prvok pomáhal lepšie zachytávať telesné teplo a zároveň chrániť pred prievanom, ktorý sa šíril veľkými sálami. Počas výnimočne mrazivých nocí sa v niektorých prípadoch upravil aj rozpis stráží alebo slúžok. Namiesto tradičného nočného striedania vonkajších stráží sa niektoré strážne úseky skracovali, aby muži nestrávili príliš veľa času v chlade. Služobníctvo zase často spalo bližšie k svojim povinnostiam. Kuchárky priamo v kuchyni, sluhovia v predsieni pánskej izby. Všetko sa riadilo logikou. Čím menej chodenia po chladných chodbách, tým lepšie. Spoločenský život počas zimných večerov sa výrazne zmenil. Namiesto roztrúsenia po rôznych miestnostiach sa obyvatelia hradu zdržiavali v jednej vyhradenej miestnosti. Tam sa zároveň jedlo, pracovalo aj rozprávalo. To malo výhodu, čím viac tiel, tým viac tepla. Skupinové zotrvávanie v jednej miestnosti sa preto podporovalo aj z praktických dôvodov, nie len kvôli pohodliu. V niektorých obdobiach sa začali objavovať aj prenosné zdroje tepla, ako malé hlinené piecky na uhlíky alebo kožené vrecká naplnené horúcimi kameňmi. Tie sa používali najmä u chorých, starších ľudí alebo detí, ktoré boli náchylnejšie na podchladenie. Prenosné piecky však neboli veľmi efektívne. Teplo vydržalo len niekoľko desiatok minút a hrozilo riziko požiaru. Napriek tomu ukazujú, ako dôležitá bola snaha o akýkoľvek spôsob zahriatia. Ďalším spôsobom, ako zvládnuť zimné noci, bolo vedomé obmedzovanie aktivít. Obyvatelia hradov vedeli, že fyzická únava zvyšuje citlivosť na chlad. Preto sa náročné úlohy, ako ťažké nosenie vody, čistenie studní alebo kováčska práca, často presúvali na teplejšie dni, ak to bolo možné. V mrazivých obdobiach sa ľudia sústredili na menej náročné práce, ktoré mohli vykonávať pod strechou, napríklad šitie, opravy odevov, výroba sviečok
či príprava zásob. Netreba zabúdať ani na vplyv dreva ako strategickej suroviny. Drevo sa muselo zbierať vopred, sušiť a skladovať. Zle vysušené drevo dymilo a malo slabšiu výhrevnosť, čo spôsobovalo problémy v menších priestoroch bez dobrej ventilácie. Preto už v jeseni prebiehali prípravy na zimné obdobie. Nosenie, štiepanie, sušenie a ukladanie dreva do chránených komôr bol každoročný rituál. Bez dostatku suchého paliva bola každá noc na hrade výrazne tvrdšia.